V tomto krátkom videosprievodcovi vám poradíme, ako na to, aby bolo dojčenie príjemné pre vás aj vaše dieťa. Dojčiť je prirodzené, ale niekedy trvá, kým sa do neho človek dostane, a preto nám naša poradkyňa Vierka a mamička Helena so synom Matejom dajú pár dobrých tipov. Kým začnete dojčiť, je dobré sa pohodlne usadiť, aby sa vám dobre sedelo či ležalo, aby vás nebolel krk alebo chrbát. Na to sú veľmi dobré vankúše, presne ako tieto. A čo oblečenie? Aké oblečenie sa vám pri dojčení najviac osvedčilo? Niečo s gumbíkmi ku krku. Áno? Alebo podprsenka na dojčenie je skvelá. Potom je to ľahké, že? A všetko je po ruke. Hej. Dobre, tak čo, už by si dal? Dal. Tak priložte si ho k prsníku. Je dobré si dieťa pritisnúť brúškom k svojmu brúšku. A to tak, aby sa nožtek takmer dotýkal bradavky. Dobre. A teraz by mal doširoka otvoriť ústa a ak by sa správne prisal, tak by malo byť vidieť nad jeho hornou perou len malý kúsok dvorca. Dobre. Tak. A teraz by malo byť počuť, ako saje. Počujete, ako prehlta? Počujem. A tiež si všimnite, že má spodnú peru ohrnutú von. A to znamená, že má jazyk pod bradavkou a nie nad ňou. Deti majú totiž iný tvar nožteka než my. Je omnoho plochejší a širší. Má nožtek pritisnutý k prsníku a napriek tomu môže dýchať. Môže dýchať práve preto, že má nožtek skôr do šírky než do dĺžky. Aha. Áno. Keď dojčíte, cítite, ako sa mlieko spúšťa? Neviem, asi nie. Necítite akoby také brnenie? Naozaj? Je to celkom bežné. V prsníku to tak akoby brní, keď mlieko prúdi k bradavke a vy ho môžete cítiť. Občas sa mi stáva, že mi prsníka z ničoho nič uniká mlieko. Aj to je prejav tzv. Vypudzovacieho reflexu, keď sa mlieko tlačí k bradavke a skrátka tečie von. OK. A ako dlho mu priemerne trvá, kým sa vlastne nadojčí? Tak na to by som sa chcela opýtať. Niekedy pije len 10 minút. Áno. Pije 10 minút a koniec. Niekedy sa znovu prisaje, niekedy už nie. Keď pije len tých 10 minút, tak potom zaspí? A ako dlho spí medzi tými dvoma krmeniami? To neviem, ako kedy. Niekedy spí 20 minút, inokedy hodinu a pol. Dobre. Ako kedy. Možno to je preto, že nemá dosť. Teda, že nemá dosť zadného mlieka, ktorého zasíti. Alebo môžete skúsiť toto. Keď vám začne zaspávať, pošteklite ho na tvári alebo na palcoch, aby zostal hore. A aby sa potom lepšie mohol sústrediť na krmenie. A ak chcem zmeniť polohu, alebo ak by syn nebol dobre prisatý, tak mu vložím prst do úst, aby sa pustil. Takto. A nechám ho prisať znovu. Zo začiatku z prsníka tečie tzv. Predné mlieko, ktoré je veľmi riedke a má uhasiť smäd a zahájiť vlastné krmenie. Toto mlieko tečie takých 5 minút a až potom sa spúšťa zadné mlieko, ktorého je ale omnoho menej. No za to je veľmi kalorické a tučné, aby sa dieťatko dostatočne nasýtilo. V ideálnom prípade by sa dieťatko malo dojčiť okolo takých 20 minút. Ako spoznám, že je prsník prázdny? Keď pije len 10 minút a potom na pol hodiny zaspí, mám ho priložiť k rovnakému prsníku? Áno, to by bolo najlepšie. Priložte ho k rovnakému prsníku, až z neho bude sať tých 20 minút. A čo jedlo? Máte dobre vyváženú stravu? Mám. Skvelé. Jem dosť pestrú stravu. Maťko sa mi javí ako veľmi spokojné dieťa. Mňa dojčenie veľmi baví. Mám z neho dobrý pocit. Skvelé. Áno, je to krásne. Tak to má byť. Ďalšie informácie o dojčení a výhodách, ktoré prinášajú mamičke aj dieťatku, nájdete na stránkach NutriKlubu. Ak sa chcete na niečo opýtať, kedykoľvek môžete osloviť našich odborníkov alebo profesionálnu laktačnú poradkyňu na infolinke NutriKlubu.